Čaute koťátka moje, vítam vás u nového videa. Som rád, že mi robí masáž, aj keď to kus bolí. Asi si chcem ľahnúť spať. Je to super a tejto tvorovia sú veľmi dobrí. A myslím si, že by som mal kus vstať. Nie som bábika, no aj tak si chcem ľahnúť. To je super. No, dáte mi takto mobil? Chcem takú objednávku, mega lazanie. Haló, haló. Ježiš. No, tak, tohle je super. No, tak. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. O 5 minút pozdejší. 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190. Nekonečno.